Otvorenie cyklistickej sezóny v Novohrade prilákalo 1. mája na Ľadovom mnoho ľudí. Práve som sa prihovorila našim Lučenčanom, ale aj našim priateľom z Maďarska, ktorých sme vlastne doviezli prvým výletným vláčikom, novohradským rýchlikom, ako sme ho nazvali, kde 2x50 km vlastne absolvuje túto cestu, viac menej kopíruje našu rieku Ipeľ. Takže som veľmi rada, že to nie je len o Lučenci dnes a o Novohrade, ale aj o partnerstve s Balaš-Ďarmat a z Nograd. Máme cyklotrasy, máme aj vybudované trasy, teraz dobudovávame ďalšie, to znamená tu práve na vodnej nádrži Ľadovo, ktorú budeme celé leto užívať a na ktorej vlastne budeme športovať, oddychovať, relaxovať, chodiť, bicyklovať. Tak práve tu sme takýmto spôsobom zahájili tieto naše veci. Vidíte tu historické bicykle, vidíte tu naše bike-sharingové bicykle, vidíte tu profi bicykle, vidíte tu, že konzumuje guláš, kofolu, že proste je to naozaj taká úžasná atmosféra toho, že kde v tieni stromov budeme si užívať tento prvomájový deň. Ja sa teším a vidíte, aj ľudia vlastne na to zareagovali veľmi dobre. A zároveň však je tu hudba za mnou, ľudovka, potom to bude aj tanečná hudba, možno aj trošku rock'n'rollu, ale dôležité je, že práve toto Ľadovo sa pre nás stáva a vstup do mestských lesov sa stáva takým miestom nášho športovania, oddychu, čo málo ktoré mesto má. My celoročne pracujeme na tej cyklotematike, to znamená, financujeme vlastne z časti aj cyklobus, robíme značenie nových cyklotrás, údržbu cyklotrás a snažíme sa stále rozvíjať ten vlastne cyklistický život v regióne aj pomocou aplikácie, ktorú sme na to zakúpili, aby každý z nás mal vlastne prístup aj k tým cyklotrasám, ktoré sme vyznačili v regióne. Z vyjadrení návštevníkov bolo jasné, že im takéto spoločenské udalosti chýbali. My hovoríme, že športu zdára cyklistike dvakrát. Sme tu kvôli deckám hlavne, šli sme s cyklovozíkom a radi chodíme určite na takéto podujatia. A počasie vyšlo? No tak počasie je super a aj kvôli tomu sme tu samozrejme. Prišli sme dnes pozrieť atrakcie u nás v meste, konečne sa po 2 rokoch niečo deje a keďže mám dcerku, tak sa vyžije na kolotočoch, s hračkami, so všetkým. Zatiaľ spokojnosť? Áno, jednotka. Už po tých všetkých oni po pandémii a čo doma sedíte, tak aby sme sa trošku ukludnili a oni potrebujú behať, lietať a ja veľmi nie, ja som cyklista, ja si sám zajazdím, kde chcem, mne to je jedno. Ale toto využívame práve kvôli tomu, že proste aj sestra mi to poslala na Facebook a nech deti trošku behajú. Ľutujem ja, že som nešiel teraz bicyklom a ženu som mohol poslať autom, lebo aj ja by som si už trošku zajazdil. Pre televíziu Florena, Robert Krupár.